Ahojte, vítam vás zo svojho ďalšieho videa, u ďalšieho Amonboxu, konkrétne číslo 8, takže je to tento katalóg. Dnes toho nebude zase veľa, tak na úvod hneď poviem vám, že novinkou je VIP tónovací hydratačný denný krém s ochranným faktorom 20. Vlastne je to tento. A ukazujem vám ho preto, pretože som si ho objednala a neprišiel mi z dôvodu asi vypredania zásob, takže mi príde neskôr. A musím povedať, že poslednom čase ma Avon trošku štve, pretože nie len mne, ale aj mojim zákazníkom v poslednom čase dosť výrobkov nepríde, tak neviem, aké si robia zásoby, keď vlastne ide o novinku a vlastne už teraz nie je. Takže to ma trošku naštvalo, pretože som sa na tento krém tešila. A tento krém je vlastne, predtým sa to volalo tonovacia a rozžiarujúca hydratačná emulzia. Vlastne v podstate ja ju používam už roky, rokúce a musím povedať, že v podstate sa mení len obal, trošku názov a možno trošička zloženie, ale v podstate ide stále o ten istý produkt. Tak idem ďalej. No, ďalšou novinkou, ktorá je taká vo vône, sú laky na nechty, a to konkrétne takéto inšpirované ovocím. A myslím si, že ich je 5. Ja mám Mandarin Magic a Seduc My Strawberry. To znamená, že taká mandarinková a jahodová farba. Sú presne takéto letné, majú také trbietky v sebe. Napríklad tento jahodový má také rúžovo, možno trošku zlaté trblietky a tento oranžový má skôr také zlaté. Takže už sa teším, ako si s týmito lakmi budem lakovať, lebo sú veľmi pekné. Ich cena bola 2,30. Bolo to v takej kombinovanej ponuke, takže 2,30. Ďalšia vec, ktorú som si objednala, sú masky na vlasy z rady Planet Spa. Ja túto radu Planet Spa milujem za vonu a vlastne každá z týchto mask na vlasy stojí 10 eur, ale bola ponuka 2 za 9,90 a keďže masky na vlasy už mi došli všetky, tak som si objednala hneď tieto dve. Obidve sú 200 ml balení, to znamená, že vydrží mi to podľa mňa veľmi dlho. Tak prvá je táto čierna a táto je z chcem nájsť ten, áno, luxusná obnovovacia maska na vlasy s výťažkom z čierneho kaviáru. Táto kolekcia s čiernym kaviárom je z rady Planet Spa, myslím si, že najnovšia. Zatiaľ tuto necítim nejakú výraznú vôňu, celkom taká príjemná. Takže na túto masku sa veľmi teším. Musím povedať, že Avon mi prišiel len včera a hneď dnes ráno točím video, takže ešte žiadny z výrobkov sa nestihla vyskúšať. A druhá maska na vlasy je obnovovacia maska na vlasy s bambuckým maslom. Mám ju ešte takto zatvorenú, takže tiež určite vám poviem neskôr, aké sú a možno ich dám do tej rubriky versus a porovnám, ktorá z nich je lepšia. Tak, ďalšia vec, ktorú som si objednala, a to len z takého vypredajového netoletáku, sú takéto sponky na vlasy. Sú vlastne na princípe tých klasických pinetiek, ale tuto majú ako keby takú zlatú reťazku potiahnutú. Tak dúfam, že sa mi to neodlepí. Vyzerajú veľmi pekne, aj keď cena bola asi 3,60-3,90. A tak už sa mi dlhšie páčili, tak teraz som si objednala. Tak a ďalšia vec, ktorá mi prišla, je púder Lux. Ale tento púder som si objednala už minule. Minule mi neprišiel, takže mi prišiel teraz. Takže má takýto... Ja som až nečakala, že budem mať až takýto veľký oval, takže je takýto zlatý. Dosť sa všetko na ňom trvieta, vidno proste packy na ňom. Ale tak... A tam to nebude až také zlé. Mám ho v odtieni Fair Silk. Je to v dvoch odtieňoch a musím povedať, že sestra má ten tmavší a neviem, či tento nebude na mňa až príliš svetlý. Takže je to takýto odtieň. Tak asi to aj takto len uvidíte. Takže neviem, či na leto to nebude až príliš pre mňa svetlý, ale má takéto pekné zrkadielko, takže dosť veľké. To tak uvidíme, no. A možno teraz na zimu, na leto vlastne kúpim nejaký, čo ste mi odporúčali.
a potom možno neskôr v zime budem používať tento. Bolo to nejaké kombinované ponuky, musím povedať, že cena bola iba 3 centy, takže to by bol hriech neobjednať. Tak. No, to by bolo vlastne všetko, čo som si objednala. V podstate neprišiel mi ten krém a potom ešte z kolekcie Clear Skin Professional mi taká zupovacia maska na nos, to už asi dve kampane mi neprišlo, tak na to som veľmi zvedala, veľmi sa na to teším, tak dúfam, že to skoro už doplnia si tie zásoby. A ďalej, čo mi prišlo, je vzorka voňavky Little Gold Dress. Ak ste videli moje video o vôňach, tam som ukazovala Little White Dress. A Avon má ešte Little Red Dress a Little Black Dress, ktorá bola vlastne prvá a musím povedať, že táto Little Gold Dress sa mi páči najviac a je veľmi krásna, tak je vlastne v ďalšom katalógu v 9, tak tam je cena myslím si 14,90, tak uvidím ešte, či si objednám. Tak to by bolo všetko, dnes toho naozaj nemám veľa, vonku je trošku zamračené, tak dúfam, že aspoň niečo ste mali z tohto videa. A pozrite si môj blog a teším sa od ďalšieho videa. Ahojte!